Greeting once again. Všetkých vás znova zdravím. Um, so today is the second day of difficult samsara. Dnes máme druhý deň témy ťažkosti v samsare, alebo nevýhody samsary. So the main during the mind training of the force of samsara, we have Počas to výcviku mysle ohľadom chýb the samsary je treba pamätať verses. na tie Where we korenné have verše, mentioned the food, the place, friends, pleasure, and rich, and so on. So those are the kde sa hovorí o potešeniach, priateľoch a tak ďalej. of Tie the sú v korennom texte, Mundro. So v we have to korennom remember texte that Ngonja. we have to keep and Tento text je treba mať reciting na this pamäti a not like recitovať ho. constantly, but Nie time to time neustále, ale čas od to be času, aware aby sme si of pripomenuli uh, the force, a boli the si vedomi defects, si tých the chýb samsary, uncertainty nedostatkov of samsary, samsara. neistoty samsary. Now, as we continue with the commentary. Teraz, keď ideme So, pokračovať s tým komentárom, mm, so normally, all the existence beings obvykle všetky uh, bytosti v samsarickej in the existencii Buddhist point of view z buddhistického uhla uh, pohľadu includes in the three uh, different state of being who is living in those kind of three stages. sú zahrnuté v troch sférach, One kde žijú rôzne is mainly bytosti. known as desire realm, Táto prvá sféra je známa ako and one ríša is túžby. known as form realm, Potom je tam and one is known ríša as formy formless realm. a ríša bez formy. So this three kind of realm is Tieto very tri much ríše alebo tri sféry uh, like general sú všeobecným popisom, to understand aby sme uh, pochopili, how many kind of realms are there. aké rôzne So for that, sféry, ríše bytosti in existujú. Buddhist, as I have mentioned, there are three realms: A z tohoto dôvodu desire, existujú tieto tri ríše z where the buddhistického beings pohľadu. Ríša túžby, have desire, kde the bytosti majú mind has desire. silnú túžbu, ich myseľ je So the all being naplnená who have túžbou desire a všetky tieto is bytosti, known to ktoré be majú desire realm. So they are in the túto desire realm. túžbu, sú známe ako bytosti And we ríše have túžby. different realm known as form realm, Potom je ríša formy, čo where je they iná don't ríša, have uh, very solid desire kde tie bytosti nemajú uh, takú pevnú kind of túžbu, thoughts nemajú také or myšlienky mind creation, túžby, but they have self-awareness ale as a form. They majú have vedomie seba self-existence samého v podobe in the formy. mind, but those being is beyond having the concept or any kind of a creation of mind where there is a desire. Tieto bytosti stále berú seba ako skutočne existujúce, For ale example, nemajú v mysli žiadny koncept, ktorý by bol spojený as s we can túžbou. read 1, 2. So when we sleep, Napríklad, keď spíme, till we try to see dreams, než začneme vidieť there is sny, a gap
Máme of určitú time medzeru, časovú where medzeru, you do exist, kde stále existujeme, but there is no desire. ale nemáme žiadnu túžbu. A state where mind do exist, but no V tom desire. stave naša myseľ existuje, ale neexistuje v nej túžba. Solid form of the mind. A nemá tá Very myseľ subtle. žiadnu pevnú Mainly formu, ale you do exist, tá myseľ je veľmi jemná vtedy. but there is no such as desire and so forth. Čiže v tomto stave jemnej mysle Those are existujeme, not to ale be, nemáme those are žiadnu like túžbu a tak example. ďalej. Toto je príklad. We do believe there's a realm Ale veríme teda, že with that. je takáto ríša, ktorá je s týmto stavom And we do spojená. have one realm which is formless. No a potom je ríša bez formy, The mind stream continues. kde pokračuje naďalej prúd It is mysle, beyond self-awareness ale v tomto prúde mysle nie je ani vedomie seba samého. or beyond all kind of mind's form. Nie sú v ňom žiadne formy For mysle. example, take an example as Čo myslíme formou mysle? Zoberme si takýto noticeable príklad. emotions, anger, hatred, Keď jealousy, zoberieme lust, jednoduché základné emócie, ako je where you can able to be aware hnev, of túžba certain a tak ďalej, sú to určité formy mysle. Sú so to a state of the formy mind mysle, which kde is máme formless, určité myšlienky. A where keď hovoríme o it's tejto like a sfére sky, bez formy, tak tá je somehow podobná there's oblohe, existence which continues. ale v tomto stave, ktorý je So podobný now oblohe the six alebo realms priestoru, je stále are určitá existencia based vedomia, on ktorá the desire pokračuje. realms. A pokiaľ hovoríme o 6 Which ríšach, is tak one. tie zahrňajú predovšetkým And sféru of túžby. course, there are many beings beyond six realms. A je veľa bytostí, ktoré sú mimo týchto Three 6 realms, which ríš, I mentioned already. ale všetky tie bytosti sú v týchto troch sférach, o ktorých som už hovoril. Na toto pamätajte. And now we will continue Teraz budeme pokračovať from yesterday. tam, kde sme včera skončili. So in desire realms, Teda v normally tejto we have ríše six realms. túžby máme týchto 6 ríš. For example, the lower three realms. Napríklad 3 nižšie ríše. Count from the worst Keď suffering, ich which is rátame going od to be najhoršieho then, utrpenia, ktoré je známe ako peklo. after Potom that, sú hladní duchovia a potom animal. sú zvieratá. And we consider the three higher realms as A potom za 3 vyššie ríše pokladáme ľudskú ríšu, polobožskú ríšu a božskú ríšu. time to time demigod consider above human. Niekedy túto polobožskú ríšu pokladáme za vyššiu než ľudskú, ale v iných rozdeleniach sa ľudská ríša pokladá za vyššiu než ríša polobohov. Ale to nie je príliš dôležité. Dôvod, prečo je tu takéto poradie, je ten, že porovnávame ich utrpenie. Tam, kde je viac utrpenia, to pokladáme za nižšiu ríšu. Kde je menej utrpenia, tam to pokladáme za vyššiu ríšu. So from yesterday we have gone through the hell realms. Takže včera sme prebrali pekelné ríše as well as hungry ghosts. A tiež ríšu hladných We duchov. have gone through a few with the animal realms. A prešli sme aj časť zvieracej ríše. So as we have gone through animal realms, it's more like we can relate to because animal. Keď sme sa začali zaoberať tou zvieracou ríšou, tak je to niečo, k čomu sa môžeme viac stiahnuť, pretože je to viditeľné aj v našej ľudskej ríši. A tak nemusím príliš zachádzať do detailov ohľadom utrpenia zvierat. But in the precious human life,
ale v drahocennom ľudskom zrodení, keď robíme cvičenie mysle ohľadom drahocenného ľudského zrodenia, tak kontemplujeme na to, aký je drahocenný ľudský život prostredníctvom toho prirovnania, že je veľmi zriedkavý. Veríme, že pekelná ríša a ríša hladných duchov a ríša zvierat, tak počet tých bytostí je tam nespočetný. A ľudí v porovnaní s nimi vieme spočítať. Takže istým spôsobom vidíme tento náš ľudský druh ako malopočetný v porovnaní s týmito nižšími ríšami. A spomedzi ľudskej ríše je menej tých, ktorí sú orientovaní duchovne a ešte menej tých, ktorí sú schopní sa venovať drahocennej darme, autentickej darme. A z toho dôvodu je to niečo, čo je veľmi vzácne. Jeden z príkladov, ktorý sme uviedli počas zvieracej ríše, keď sme preberali zvieraciu ríšu, napríklad, keď si nabereme hrst do dlane morskú vodu, aj keď je to len toľko, čo sa nám vmestí do dlane, je tam množstvo rôznych bytostí. Môžeme sa pozrieť aj na atómy. Atómov je bezpočet a má sa za to, že každý atóm je okupovaný nejakou cítiacou bytosťou. Keď toto zoberieme a porovnáme to s celým oceánom a s množstvom cítiacich bytostí na Zemi alebo pod zemou, je také množstvo bytostí, že to nie sme schopní pochopiť a spočítať. A tak tento náš ľudský život, tento náš druh ľudský je veľmi zriedkavý. Takýmto spôsobom môžeme vidieť, že zvieracie bytosti majú obrovské množstvo všelijakých druhov v obrovských počtoch. A oni všetky podstupujú svoje vlastné utrpenie, o ktorom sme hovorili včera. A teda dnes budeme pokračovať s vyššími ríšami. Bohovia ríše túžob sú rozptýlení s toľkými potešeniami, že ich život uplynie bez toho, aby obrátili pozornosť k darme. A než tí bohovia zomrú, tak sa im objaví 5 znamení a uvidia, kde sa znovu zrodia v ďalšom živote, v pekelných ríšach a tak ďalej. A to utrpenie toho pádu do nižších ríš je rovnaké ako utrpenie ryby, ktorá sa pečie na piesku. Keďže vyčerpali svoju karmu, tak sa zrodia do nižších ríš. Vidíme, že v božských ríšach sú teda rôzne božské bytosti.
Napríklad jedna z tých vecí, týchto 5 znamení, ktoré tí bohovia vidia, tak to sa týka bohov, ktorí sú v ríši túžby. Ale ešte sú bohovia nad nimi, ktorí sú v ríši formy a bez formy. Form realms and the formless and realms because from the form samadhi, so that you can see. A tí bohovia ríše formy a ríše bez formy spočívajú v samadhi. Takže vidíme, že medzi týmito bohmi je rozdiel podľa toho, či sú v ríši túžby, v ríši formy alebo bez formy. So when we talk about the God realms, it doesn't have to be the God who created the universe. So that is totally different. Keď hovoríme o božskej ríše, nemyslíme tým nejakého boha, ktorý by stvoril vesmír. Ten koncept je úplne iný. Tuto bohovia sa líšia od nejakého boha stvoriteľa, lebo z logického pohľadu v buddhizme neuznávame nejakého stvoriteľa, alebo neberieme do úvahy nejakého stvoriteľa, lebo všetko vzniká z karmy. Môžeme veriť, že existuje bytosť, ktorá je Bohom, ale neveríme, že by takáto bytosť niečo stvorila, pretože to nedáva zmysel z pohľadu logiky. Buddhisti väčšinou následujú a prijímajú rozumové zdôvodnenie, logiku, kde je nejaká príčina a nejaký následok a skrz toho chápeme veci. Tak my nie sme v nejakom zmysle úplne proti takejto idei, ale namiesto toho, aby sme odporovali, tak následujeme logické závery. V božskej ríši sa bytosti rodia zázračným zrodením, rovnako ako v pekelných ríšach. Tak nemusia prechádzať bolesťou zrodenia z matky a matka nemusí prechádzať skrz túto bolesť. Dieťa nemusí takto prechádzať procesom nepohodlia. When the virtue aspiration and the marriage combines together after that happens. Takže keď sa spoja cnostné priania a zásluhy, tak po smrti sa takáto bytosť zrodí v ríši čistoty a radosti. A tento stav, toto je stav božskej bytosti. Čiže napríklad, keď hovoríme o týchto božských ríšach, alebo o rôznych ríšach, tak my, než sme sa sformovali v maternici našej matky, ešte nie sme teda sformovaní ako človek, ale máme skôr tvár podobný nejakému červíčkovi, ktorý sa musí postupne rozvíjať v tej maternici. Čiže než zomrieme, prechádzame cez fyzické zmeny, aj naša myseľ sa mení, prechádzame rôznymi štádiami, že sme batoľa, dieťa, tínedžer, dospelý.
a potom and then starec či slowly starena passing away. a potom nakoniec So we go through zomrieme. different stages. Takže prechádzame We also rôznymi go through štádiami. different. So it's similar like that. We transform to one another. Even Je in to, life, we go je through to different podobné, stages. Same as our podobne mind takto go sa through different stages. transformujeme So in jednej, certain z jedného stages, štádia we are života do going to be druhého good. In certain a stages, we aj are going naša to be myseľ sa mení. in hell A tu and takisto and so forth. It's more v like jednom štádiu the sme Boh, stages you potom one sme goes zrazu through. v pekelnej We have to ríši focus alebo more hladný our duch. insight and know where we are, what kind of stage we are going through. Toto som So on the úplne God, nepochopil. as there are Každopádne, many realms within the God, keďže so je viacero rôznych ríší it's like the more v božskej ríši, best kind of the purest, joyful comfort one could ever imagine. It will be in the state of the God, mainly in the desire God realms. tie potešenia všelijaké, Where tie there is no sú suffering, predovšetkým no name of v suffering, no ríši discomfort. túžby, Everything kde is tí very bohovia joyful. nezažívajú žiadne Joy is very utrpenie, všetko je radostné, all the good, všetko and je tam their dobré mind is always in the comfort stage. a naša myseľ je vždycky v pohode. So when you described it that, A so keď to how do takto you describe? popíšeme, So like we describe being physically comfort, mentally comfort. So in a way, keď to you can detálnejšie popíšeme, tak to if you znamená, are že in a very máme joyous fyzickú state of pohodu, the mind, everything will mentálnu perceive pohodu, as všetko je radostné in a very great way. a všetko vnímame So the heaven ako realms skvelé. and whether it is related with the clothes or what kind of things are, Takže v tejto always božskej nebeskej described as ríši very beautiful. máme, So in the painting of máme the God krásne realms, you odevy, will see the goddess having a krásne very paláce, wonderful land takže and so forth. So it's mainly na maľbách it božskej is ríše the vidíme kind of krásne bohyne the mind perceives all the virtue and the a myseľ vníma positive sides. všetko ako cnostné a pozitívne. So in that way, when the mind stream ends with the those kind of temporary goodness, A keď then toto dočasné they dobro v start prúde to mysle ukončí, sa I would say ukončí, decrease, or they will see the lesser good signs, tak harmful signs, začnú vidieť skillful signs. bohovia menej tých dobrých a príjemných znakov, pohodlných a radostných. That when the first thing, when they downfall, when they let's say and their realm as God, some certain time, let's say like 7 days as mentioned, the first thing it will be Pred svojim goddess, pádom títo bohovia z ríše túžby normally they will see a clear, a magnificent, beautiful glowing from their body. Normálne vyzerajú ako krásni, žiariví It's very joyful. a všade, kde sa pohybujú, všetko je také radostné. Rosary, they wear whatever, A is very nosia comfort and beautiful because they perceive krásne šaty all in positive way. A všetko takto pozitívne vnímajú. And from their physical appearance, like physical form, they started to perceive a good scent and whatsoever. A z ich tela vychádza nádherná vôňa. Another god. And A tiež vidia iných bohov. A tí iní bohovia sú radi, že ich vidia a sú priateľskí.
go along with comfort and joyful way. Všetko je tam When v that súlade kind of a radostné when a a person tie has vzťahy medzi tými bohmi. let's say a mind has have done the negative accumulation, the stream of that known as karma. Even though while the time we enjoy the state of Ale keďže sme v minulosti nahromadili aj experience negatívne činy, positivity known as the God realm, tak but still we karma, haven't cut down tieto the príčiny, stream ktoré sme of that zasiali, negative tak keď zatiaľ, čo which is zakúšame carrying through our mind. tieto pozitívne When skúsenosti, the tak sme process sa nezbavili decrease, tohto then the negative start hrúdu týchto negatívnych, continue or show up. negatívnych príčin a And that way, keď sme vyčerpali tieto pozitívne so they skúsenosti, just tak tie don't negatívne see the príčiny negative sa začnú prejavovať. kind of vision of the negative kind of stream. A tak začneme Where the vidieť God tieto realms, while we are being a God or whatever, negatívne we start to javy. see discomfortness in the mind. Zrazu na konci, teda tých 7 dní pred pádom, začneme vidieť veci ako nepohodlné. Náhrdelník s kvetov, ktorý sme mali predtým krásny, tak začne vednúť a začneme sa potiť. A to naše božské telo žiari menej a menej. A určitým spôsobom pre nás začína byť tá božská ríša nepohodlná a začíname vidieť strach. Feel the sensation where they can feel that the next will be like end up being in the role realms. A začíname cítiť, alebo teda tí bohovia začínajú cítiť, že ich ďalšia zastávka budú tie nižšie ríše. A takto je proces, ktorý podstupujú tí bohovia ríše túžob. And so in that way, the God start to see those they start to perceive those kind of sign they A receive. takto začnú tí bohovia vnímať tie znaky, ktoré sa im objavujú. God realm comes from the desire realms. Teda bohovia v ríši túžob. A bohovia v ríši foriem a bez foriem neprechádzajú týmito znakmi, lebo oni majú určité jemnejšie vedomie a keď sa ich stav vyčerpá, tak budú nasledovať karmu, ktorú predtým nahromadili. Takže pre nich môže byť ďalší život v ľudskej ríši, či v pekle, či v ríši hladných duchov. A pre nich pokračuje ten proces znovu zrodzovania ako normálne, ako obvykle. So now with the demigod, a teraz, keď sa pozrieme na polobohov, well, during the God realm, as it is the realm of accumulation of the virtue, božské ríše sú výsledkom nahromadením cností. To znamená pozitívnych činov telom, rečou a myslou. A tak výsledok výsledkom je radosť, radostné prežívanie. A bohovia ríše formy a bez formy
sú v state. stave, v But it's úplne a pokojnom bit stave. different from the samadhi which we do meditation. Ale je to trošku iný stav než samadhi, ktoré praktikujeme v meditácii my. When we do meditation, Keď my meditujeme, even though in meditation there are many different type of meditation. hoci je veľa rôznych druhov meditácií, samozrejme, One meditation is quite similar to the God realm of jedna meditácia je ale podobná to stavu božskému, be aware during the meditation. Kde počas meditácií sme si vedomí niečoho, There's so much comfort ale zároveň zakúšame hlboko pohodlný, pokojný stav spočívania mysle. A nemáme žiadne vzťažné body. A naša myseľ prežíva hlboký pokoj. Toto je príklad týchto vyšších božských ríš, kde si neustále užívajú tento pokojný stav a pokračujú v ňom. A keď začínajú padať dole, tak je to pre nich podobné, ako keby dokončili meditáciu a prebrali sa do denného života, kde sa deje veľa rôznych vecí. A tak neprechádzajú týmito stavmi, kde vidia menej svetla a tak ďalej. Čiže je to podobné ako myseľ, ktorá dokončila meditáciu. And after that we have the demigods. The demigods a teda teraz tí polobohovia polobohovia závidia závidia slávu Bohom a neustále sa venujú boju a prehrávajú tento boj s ľuďmi a tak zažívajú veľké utrpenie. Tuto sú teda popísaní polobohovia. Nie som si úplne istý. Myslím si, že Gréci mali tiež vo svojej mytológii polobohov. Nie je to len v buddhizme, ale títo polobohovia sa objavujú v rôznych histórii buddhistickej. Teda nielen v buddhistickej histórii, ale v rôznych históriách. Každopádne v buddhizme máme príbehy polobohov, ktoré sú podobné božským ríšam, ale polobohovia sú dosť podobní ľuďom. Takže polobohovia a bohovia, ktorí sa nachádzajú spoločne v nejakom mieste, sú bohovia ríše túžby, kde majú formu a túžbu a tak ďalej. Ale polobohovia majú viac žiarlivosti, závisti. A tak keď si preberáme tie historky polobohov, tak oni sú vždycky žiarliví voči bohom. Závidia kvality bohom. A tak sú to bytosti, ktoré
a being that goes through jealousy. Sú to bytosti, ktoré nazývame And through the polobohovia a sú to jealousy, they bytosti, go ktoré sa through tam the anger narodia of prostredníctvom engaging in žiarlivosti, závisí. violence. A And skrz so túto forth. So in a závisť way, a in that žiarlivosť realm, even though konajú Dharma is rôzne powerful, násilné činy. but A aj keď by mali presence darmu of the k dispozícii, jealousy is so strong tak that ich žiarlivosť a even though závisť the je taká presence of silná, Dharma doesn't affect. tak ich ani prítomnosť darmy For example, neovplyvní. the young generation, Napríklad most of the people väčšina ľudí z doesn't get mladej generácií much inspired with Buddhist nemá príliš rituals, záujem o not darmu very much into religious. a Not náboženstvo. they don't want to, Nie preto, že by but it's nechceli, more like there are many things ale preto, že they have majú more desire, veľa so vecí, that there ktoré is ich so many od toho things odvracajú. that Majú they veľa don't able túžob, to catch up with. majú veľa túžob, So ktoré even though si in chcú human naplniť. realms, like Aj keď sú v in ľudskej ríši, for example, even though the Buddha Dharma is quite alive, aj keď je tu Buddha there are Dharma many nažive, beings who have not množstvo, much interest to do je tu Dharma, množstvo ľudí, ktorí nemajú not záujem o much darmu, have time to do nemajú moc receive času teaching sa jej and so forth. venovať, So dostávať we učenia a can tak ďalej. put it that as example. Toto môžeme dať ako So it doesn't príklad. mean that where there is a Dharma, everyone To has to neznamená, follow že keď je that. tam It's darma, more tak like the každý ju realm, nasleduje. the place, how the mental works. Je to skôr o tom, aké má kto So mentálne that way, nastavenie. so they are suffering of being killed is extreme. So in that way, normally A tak ich human beings utrpenie týchto polobohov usually je have veľmi war extrémne, with the goddess. lebo neustále vedú And vojnu proti bohom. when they try to A keď sa pokúšajú start začať to kill the gods, sa pokúšajú začať zabíjať bohov, how to say, killed by the demigods. nie sú schopní tých bohov zabiť. They go to we only to kill a god is to cut on their head. Jediný spôsob, aký môžu Boha zabiť, je odseknúť im hlavu. So the god can able to kill them easily. Ale they are similar polobohovia to sú viac ako ľudia. wherever they A try tak to bohovia ich môžu ľahko zabiť. put weapon in their body, they start to Lebo, bleed and so forth. The goddess doesn't have to go through that. It's more like the lebo posture. keď polobohov zasiahne zbraň, začnú krvácať a tak ďalej. Ale bohovia týmto neprechádzajú. Oni nie sú tými zbraňami ovplyvnení. So we could have gone through this demigod. Čiže to boli polobohovia. So it is important during our session to examine ourselves as being that kind of realm. So Je that dôležité počas toho sedenia, keď rozjímame, kontemplujeme o just because Dharma is chybách available samsári, doesn't mean that predstaviť si seba ako takúto bytosť. A kontemplovať o tom, že aj keď je v sfére polobohov darma, oni nie sú otvorení tej darme. A tak by sme si mali uvedomiť, že aké je vzácne praktikovať darmu, aj keď teraz máme veľa všelijakých gadgetov a všelijakých rozptýlení. A tak je to niečo, čo by sme si mali udržiavať ako náš cieľ počas celej praxe Ngondra a všeobecne počas akejkoľvek praxe. A teraz budeme pokračovať ľudskou ríšou. Pre nás je ľudská ríša kľúčová, pretože my sme ľudia a ku každému utrpeniu ľudí sa dokážeme vzťahnuť. A čo sa tu spomína ako utrpenie ľudí?
Musíme si and pozrieť, then či toto try to see utrpenie je skutočné, how či much naozaj existuje alebo nie. those things A, will affect a if we potom sa engage with those pozrieť things. na to, ako nás tieto So, veci ovplyvnia, keď ich budeme zakúšať alebo sa so in dostaneme do here, kontaktu s nimi. we'll go to the text. For the suffering in the human realm, first the suffering of birth is like the chick carried Takže on the pokiaľ ide utrpenie ľudského života, najprv je utrpenie the suffering narodenia of sa, aging is like the mother camel ktoré je feeding ako the calf. kuriatko, The ktoré suffering of illness odniesol is like criminal being sokol. in a dungeon. Potom The suffering utrpenie of dying is like captive dragged off starnutia je ako by the executioner. ťavá matka, So, ktorá stratila teliatko. Potom utrpenie choroby je ako zločinec, ktorého hodili do väznice, a utrpenie umierania je ako zajatec, ktorého vedú na popravu. so this four is general described as the four suffering To sú qualities tieto of štyri being human. utrpenia, sú základné štyri utrpenia ľudskej Basically, ríše. first is birth, Takže najprv je aging, zrodenie, potom starnutie, illness, choroba and death. a So smrť. these four stages of suffering Tieto štyri indeed štádia utrpenia will happen in the human realms. sa nám naozaj v ľudskej ríši stanú. Aging is not sure because some Starnutie to nie je až také isté, human lebo niektorí ľudia being pass away in the zomrú of birth. v So they momente have no narodenia, time takže to nemajú get čas aged, zostarnúť. but they go through the illness and death. Ale prejdú chorobou a smrťou. Ill and death and birth is for sure. Takže zrodenie, choroba So a it is smrť, said tie sú the 100% isté. first example as the Prvý príklad, ktorý je carried by ako kuriatko, ktoré meaning like uniesol big bird, when sokol. try to hunt Veľký small vták, bird, keď sa first they pokúša will capture. uloviť malého vtáčika, tak ho When they capture najprv the small bird, uchopí imagine pazúrmi. how the small bird will Keď, feel. keď ho uchopí, predstavte si, ako They sa will ten malý feel vtáčik cíti. fear for sure, Bude cítiť strach, hopeless, bude cítiť beznádej and under control. a bez toho, aby So mal the nejakú birth kontrolu nad vecami. in olden days, now we have like a surgery for the baby, but anyway, the procedure where the baby when they tries to take a birth, Keď sa dieťa the baby rodí na itself tento will svet, feel the same like tak sa bude cítiť rovnako ako off by a toto falcon. kuriatko, ktoré uniesol Fear, sokol. Bude cítiť strach, discomfortness, bude cítiť and so nepohodu forth. a tak Because ďalej. the physical of the baby is very Lebo sensitive, uh, not like adult telo flesh. malého It's bábätka very je sensitive. citlivé, So nie je that is také why ako telo for the dospelého baby we človeka. try to have the softest clothes to Preto carry. máme dieťa Because the zavinuté baby v skin tých najmäkších body is látkach, not used to lebo rough and so forth. telo So the dieťatka nie je procedure when the navyknuté baby na comes out niečo, čo je is drsné so a much nepríjemné a tak pressure, ďalej. captured by a big bird as well. Takže So it keď is sa very toto strong kind of dieťatko narodí, process tak for the baby. podstupuje podobné So that is the tlaky birth. alebo stresy ako And then we malý have vtáčik, ktorého chytil nejaký dravec. the suffering of aging. Potom máme utrpenie So it's basically starnutia. aging. It's like a mother camel losing Je her to calf. ako So matka ťava, ktorá stratila svoje as teliatko. we believe camel within the animal, all the mother has, of course, tremendous kindness
and compassion and loving to Samozrejme, v one's mate. zvieracej ríši všetky But matky majú a camel mother uh, has extreme, lásku a náklonnosť k svojmu dieťatku, ale when they started to ťavia lose matka their má uh, extrémnu baby, lásku k svojmu the dieťaťu. rest of their life they feel loss. Keď stratia svoje So in a teliatko, way, tak they feel po loneliness. zvyšok života cítia tú So during the stratu aging a process, smutok. we Takže keď lose my our stárneme, best physical strength, strácame energy, našu fyzickú and so silu, forth energiu through a tak ďalej. loneliness. Je to strata. And in a way, we go through our self journey as a loneliness. A tak So prechádzame that's the represent of that. takou cestou podobnou ako táto Then ťava, we ktorá je get osamelá, ktorá suffering cíti of túto stratu. illnesses like criminal thrown in a dungeon. A teraz choroba ako So zločinec, just ktorého for uvrhli do example, the väznice, prisoner who is in the jail, keď je who got niekto väzeň prison through the government law a by dostal sa let's say do killing väznice prostredníctvom toho, že porušil zákon. an innocent person. So when they go through the prison in the jail, they will have first thing, they are like a capture Takže keď je inside niekto the prison. vo väznici, tak je tam And there's zadržiavaný hard possible to escape a from nie that. je možné pre neho z tej väznice Even ujsť. though you do escape, but you will remember A aj keď nakoniec odtiaľ odíde, being a criminal. a bude si pamätať, že The bol same as zločinec the ten človek. disease, when you get Tak ill, aj choroba, keď the disease is like ochorieme, prison, tá choroba je will ako enter, väznica, and do your ktorej sme body vošli. will become A like a naše prison, telo sa stane like a jail. So väznicou. even though you want to escape, it's very Aj keď difficult. chceme It's odísť, certain je to pre nás ťažké odísť z tej bad choroby. illness. So it's like that kind of example. Takže toto je príklad. And the death, so the A smrť, suffering of dying is like captive. utrpenie smrti je ako So it's more like nejaký zajatec, deer ktorého ťahajú na popravu. being hunt. Je to podobné, ako keď And let's say lovia srnu is aware that there is a human being, a keď si srna uvedomí, že je tam nejaký človek, ktorý sa ju pokúša zabiť, and he's sending his animal, let's say a hunting dog. a ten človek posiela za tou srnou svojho loveckého psa, tak bude ten srnec utekať čo najrýchlejšie ako vládze, plný strachu a jeho myseľ nebude stabilná, lebo skôr či neskôr sa vyčerpá a lovec ho dostihne a zabije ho. Takže ten strach niečoho, čo je nevyhnutné, strach z toho nevyhnutného ulovenia a zabitia. To reprezentuje strach zo smrti, ktorá je nevyhnutná. Toto je teda štvrté utrpenie. Každé z nich má 5 druhov utrpenia. Keďže je narodenie sprevádzané mimoriadnou bolesťou, je narodenie utrpením. Je to niečo, čomu sa môžeme tiež vzťahnuť. Keďže zasieva semienka, ktoré vytvárajú a zväčšujú všelijaké zatemnenia, je narodenie sprevádzané negatívnymi tendenciami. Keďže staroba, choroba a smrť vychádzajú z narodenia, je narodenie základom pre utrpenie. Keďže tieto zatemnenia sa postupne rozvíjajú a ich karma sa hromadí, je narodenie základom pre zatemnenia. Keďže pominuteľnosť je
Keďže narodenie je pominuteľné, narodenie prechádza bez kontroly a je tak utrpenie. V učení Dharmy máme 12 článkov, ktoré spolu súvisia a veríme, že keď začne ľudské zrod, narodenie, nemyslí sa tým len narodenie, keď vyjdeme z maternice, ale keď sme sa sformovali ako človek v maternici, tak sme človek. Takže kým sme v tejto ľudskej ríši, už sme získali určité semienko toho, že sme človek. Máme schopnosť myslieť pozitívne aj negatívne, čo znamená, že máme semienko toho, že dokážeme vytvoriť hnev, žiarlivosť, nenávisť. A keď máme telo plne sformované, už začíname mať príčinu utrpenia, lebo máme to fyzické telo. A keďže sme sa narodili, tak máme aj smrť. Už iba to, že sme sa narodili, už znamená, že už sme zasiali semienko preto, aby sme mali smrť. A aby sme mali zatemnenia a negatívne tendencie. Pre toto všetko máme už príčinu. Čiže pre toto všetko už máme bránu otvorenú. Tomuto všetkému. To nám vlastne len pomáha si uvedomiť, že je to pravda. Že už len to, že sme sa zrodili ako ľudská bytosť, samozrejme záleží na príčine a následku, na príčine a okolnostiach. Či sme sa narodili v poriadku, alebo máme nejakú mentálnu vadu alebo fyzickú vadu. Avšak ak pominieme to, tak máme moc urobiť negatívne veci, pozitívne veci. Všetky tieto veci máme moc ich konať. Takže toto reprezentuje zrod. A potom aj starnutie je utrpením vďaka 5 faktorom. Deterioration of form, loss of strength and ability, deterioration of the sense of faculties, loss of possessions. Zhoršovanie vzhľadu, úpadok telesnej formy, strata sily a schopností, úpadok zmyslových základní a strata majetku. K tomuto sa tiež môžeme stiahnuť, to nemusím nejako detailne vysvetľovať. Najdôležitejšie je vidieť, či je to pravda alebo nie, keď meditujeme. Lebo počas sedenia, toto je kľúčový bod. Kľúčový bod je vidieť, či je to pravda alebo nie. Či sa dokážeme k tomuto vztiahnuť, či sme to videli, alebo zažili, alebo nie. A treba sa pozrieť na to, či je to utrpenie, alebo to nie je utrpenie. Potom ďalší aspekt, choroba je utrpenie. Fyzická a mentálna nepohoda sa zväčšuje. Telo sa mení, nemáme schopnosť užívať si príjemné veci, musíme sa spoliehať na nepríjemné veci a strata života sa blíži. A to je 5 utrpení spojených s chorobou.
So, mm, physical and mental disorder increase. So this is part of Takže the fyzická a mentálna nepohoda sa illness, zväčšuje, to je samozrejme and the súčasť body gradually choroby changes a with the telo sa aging and prirodzene with the mení illness for sure. s chorobou, so There starnutím is no tiež, way ale s to chorobou enjoy pleasant určite. things. Of Nemáme course, schopnosť si užívať príjemné when veci. you're physically and Samozrejme, mentally keď ill, sme then there's no chorí, enjoy tak si nemôžeme užívať enjoyment veci. on those things. And one is forced to rely on A, unpleasant a things. musíme sa spoliehať na nepríjemné veci. True. A good sounds. Mm. Uh, so here, so one is forced to rely on unpleasant things. Of course, Čo, sure. čo to znamená, že sa musíme spoliehať na nepríjemné veci. Let's say pain. You have to Napríklad take to, something which že is si musíme dať nejaké good for your health, but not good for your lieky, taste. ktoré sú dobré pre So, naše zdravie, ale nechutia nám. so in a way, so you have to go through many unpleasant things. Takže For the musíme right person. podstupovať rôzne So nepríjemné the veci. five quality types. To je teda 5 The fourth utrpení type that spojených s is chorobou. combined by A potom loss of štvrtá časť, smrť. possessions, loss of Smrť je of sprevádzaná friends, stratou and of majetku, course stratou loss of moci, stratou even priateľov a intense feeling blízkych, of mental discomfort. stratou tela a Mm. objavením sa mentálnej nepohody. Myslím, že nevidím to Yes, tam so presne. Aj silnými pocitmi mentálnej nepohody. when we talk about loss, Keď hovoríme o mainly it means strate, separation strata hlavne after znamená death. oddelenie sa počas smrti. And there is no benefit of having possession, power, friends, and associates, even though one's own body after death. So Majetok, that's for sure. moc, So in a priatelia, way, príbuzní a we ani naše vlastné telo should nám understand nebudú that nič no platné matter how v much smrti. we go A je through treba or pochopiť, accumulate, že akokoľvek, things are something that don't čokoľvek sme change. nahromadili These are počas the five života, types of the death. tieto veci budeme musieť zanechať, keď príde smrť. So that we should be aware. Tohto si musíme byť vedomí So that we have to know that a vedieť, something že is temporary, cannot be niečo, čo je continue after death. pominuteľné, nedokáže pokračovať po našej smrti. And those four are officially the four Tieto suffering 4 of human sú utrpenia ľudskej ríše. So then we continue furthermore. A potom pokračujeme ďalej. Aj keď neprikladáme váhu negatívnym činom utrpeniu a ohováraniu, a s veľkou ťažkosťou získavame jedlo, bohatstvo, reputáciu a tak ďalej, veci nedopadnú tak, ako si prajeme. To je utrpenie toho, že nedostaneme to, čo hľadáme. Tu sú ďalšie utrpenia ľudskej ríše. Prvé z nich je utrpenie toho, že nedostaneme to, čo hľadáme, to, čo chceme. The second is the suffering of not keeping what you have. A ďalšie utrpenie je utrpenie toho, že si neudržíme to, čo chceme. To, čo máme, pardon. And the suffering of being separated A from utrpenie what is dear. Oddelenia od toho, čo máme radi, čo je nám blízke. And the suffering of encountering what we do not want. A utrpenie stretnutia sa s tým, čo nechceme. To sú ďalšie utrpenia a ďalší kľúčový bod, keď ideme cez toto.
So as we go through in life, very hardship in order to gain wealth, Teda je to, fame, že keď uh, prechádzame životom and so forth, a podstupujeme rôzne as the worldly ťažkosti, life, aby sme business, získali or any kind of rôzne work. svetské veci, ako je And sláva, moc a there tak is a ďalej, chance that things úspech v biznise, are je veľká šanca, že not aj going keď accordingly vynakladáme toto what veľké we plan. úsilie, tak veci nedopadnú So tak, ako that sme si plánovali. is a big kind of a problematic in the human A toto je life veľký problém when v they are ľudskom going through živote, such keď big my ako ľudia podstupujeme responsible. také veľké So in that way, problémy when it doesn't kind of a go through tie, one's keď tie uh, veci nedopadnú tak, ako wish si prajeme, or according to one's plan, alebo podľa našich then it plánov, ends up wasting your whole tak to energy znamená, že sme premrhali and všetku tú all energiu, ktorú your sme do nich precious vkladali time a and všetok náš effort and so drahocenný forth. čas a úsilie a tak And ďalej. this is something that very common to have in a A human toto life. sa v ľudskom And živote deje time to time bežne. we have to go through this. A čas od času toto And musíme podstúpiť, but what we should understand that this is part ale of mali by sme suffering as being chápať, že human. toto je So súčasťou when utrpenia you do the ako session of ľudskej meditation bytosti. of Takže Force keď of robíme Samsara, túto, especially when it comes to human realm, toto sedenie na try to utrpenie see this suffering a as chyby part of samsári, human mali by realm. sme vidieť toto, takéto utrpenie And ako then súčasť ľudskej the ríše. second is Teda we to fear ďalšie the utrpenie arrival of enemies and thieves. je, That those more powerful will take our position, že sa wearing bojíme, the že stars as head and the force for boots, because also ourselves with too many activities and work. že sa bojíme, že mocní ľudia zoberú naše majetky a tak ďalej. To tu nevidím, kde to schovali. So here is something that the suffering of the suffering ktoré je utrpenie spojené s tým, že niečo máme, ale nedokážeme, nemáme možnosť si to užiť, alebo si to is nedokážeme more užiť. like suffering of something that you have but not able to enjoy A it. tak sa bojíme sa príchodu nepriateľov a zlodejov, obávame sa, že tí mocnejší než my zoberú náš majetok a zatiaľ, čo podstupujeme veľké ťažkosti, tak sa vyčerpávame. Hoci máme prácu, bohatstvo, So slávu, in here, they say, alebo it's more like čokoľvek, we have to see it, akékoľvek even veci, though ktoré máme, one has job, a hoci ich wealth, máme, fame, whatever tento the things you have as a majetok youth. a tak ďalej, ako človek, But even though you have those máme strach, there's a wealth, fame, whatsoever. But as a a human, nedokážeme si tieto veci we užiť, have lebo si the môžeme myslieť, že napríklad nadobudol som bohatstvo fear, a niekto mi to môže even though the joy ukradnúť, will niekto not mi able môže to zobrať be moje veci filled alebo joy moju prácu. of having a fear of someone might come Bojíme sa steal nášho our wealth. nadriadeného, And people might gonna take my possession bojíme sa or job. neúprimných priateľov, ktorí nás Fear môžu from our pripraviť o naše boss, veci a tak ďalej. fear from our senior, fear from our friends who is not very much true, and so forth like that. A tu je taká fráza, že So nosíme in a way, hviezdy ako klobúk. My ako ľudia v noci
spíme a počas we have dňa these phrases pracujeme. start V at dnešnej dobe je night, to ale which niekedy means naopak, v moderných časoch. even though as a Každopádne, human we sleep during the night time, we work during ľudia the pracujú, daytime. In the modern day, it's opposite aj keď už sometimes. by mali spať. Uh, Preto, aby but boli anyway, bohatí, aby mali slávu, alebo a za people akýmkoľvek účelom, ktorý work chcú dosiahnuť. even though it's night time to sleep. Aj keď už je For čas, keď by fame, nemali for pracovať, wealth, stále pracujú for a purpose a what they want to do. podstupujú také veľké úsilie a And vynakladajú tak veľa even energie, though the time where they don't aby have to získali work, takéto it výsledky, starts to aby grow. získali bohatstvo, slavu a tak ďalej. So much kind of they Ale put aj tak effort, nie sú energy, uspokojení and they try to a receive necítia those pohodu, lebo results sa boja of konkurencie, fame, wealth, and so forth. But alebo sa still boja toho, že not by o to able prišli. to satisfy A toto and je feel comfort utrpenie, because of ktoré too much fear of competition or something related with je anything to výsledkom fear of toho, losing it. ktoré So vyústi do this is toho, že something nemáme like žiadne a suffering dlhodobejšie šťastie bez where there's pocitu no nepohody. permanent Potom joy ďalšie utrpenie. without any discomfortness. Utrpenie oddelenia sa So od toho, this čo je is nám the blízke. sixth. Then Robíme si starosti o to, we že have the seventh budeme oddelení od ľudí, od ktorých suffering of nedokážeme being zniesť byť separated from oddelení, what ako sú naši is rodičia, dear. súrodenci, We worry about spoločníci či being separated žiaci. from people Bojíme from sa, whom we cannot že bear to be stratíme parted. moc a Such majetky. as parents, Robíme si starosti, že stratíme drahocenné veci, že urobíme chyby, že nás budú ohovárať, budú nám závidieť a tak ďalej. Toto je utrpenie oddelenia sa od toho, čo je nám blízke, čo je nám drahé. and so forth. This is the suffering of being separated from what is dear. A tak So as for čas sure, od času sa musíme time to oddeliť time od with the našej help, rodiny, musíme odcestovať we niekam preč. start to get separate from the family, having a two-side of family apart. Podobne aj s And bohatstvom, with the wealth and fame, podobne aj s sometimes žiakmi a there učiteľmi. is Niekedy being such učiteľ as je veľmi láskavý being na začiatku, enemy alebo between žiaci the sú master veľmi and the láskaví, student, which is ale very potom kind in the very beginning. prídeme k And bodu, time to time, when we come to kedy nás point where prekoná túžba we are po weak moci a bohatstve a začíname from being strácať wealthy and from being having power. nepochopil presne. And in a way, we start to A začínajú lose kritizovať ľudia, začína nás kritizovať spoločnosť so in a way a to we get many criticized vytvára from the strach social society. a nepohodu. And from that, it creates more kind of fear and discomfortness. So Toto those are utrpenie known to teda be v súhrne znamená, že nedokážem being separated from people whom we are cared na by. toto by sme mali meditovať čas od času. Keď hovorím meditovať, neznamená, že by sme mali mať jednobodovú meditáciu, ale skôr kontemplovať na význam týchto fráz, na význam týchto vied a recitovať ich znova a znova. A potom 8. utrpenie je utrpenie
stretnutie sa And s then tým, čo nechceme, ako sú choroby, I nepriatelia, think it's the eighth. žaloby, tresty There zo is the strany suffering vlády, of a stretnutie person sa s vrahmi, do not want. Illness, ohováraním a enemies, lawsuit, enrichment, life, decline, znevažovaním, murderers, being, gossip, so slander, škodou, and ktorú nám niekto return for help. vráti za našu pomoc a tak ďalej. A toto je utrpenie spojené s tým, že sa stretneme s niečím, čo nechceme. Napríklad, keď ochorieme, known as a suffering. So when we come to alebo keď nás vláda such potrestá, go through illness, when we approach illness, which actually means, so when we go through keď nás vláda punishment potrestá from the law prostredníctvom of nejakých government zákonov by acting a tak ďalej, eagerly to the law, alebo keď prídeme or do situácie, kedy aj niekto z našich príbuzných sa and so stane forth. nepriateľom, alebo niekto, komu sme And pomohli most a time okolo to sme time sa when we starali come to a s veľkou starostlivosťou situation, a even the dear ones becomes oplatia nám enemy, to tým, že sú nevďační. the one you To help sú okolnosti, and the one you care the most, they are ktoré paying us one as being sa dejú v ľudskej ungrateful. ríši. And those are the circumstances A to sú which možnosti, will to sú možnosti pre ľudské utrpenie. is happening Sme teda in human prešli realms, so that 8 those hlavných utrpení, possibilities čiže of the human 4, ktoré sú suffering. také základné a 4 ďalšie. So till here we have gone through the eight, the main of the Potiaľ to four, the later four, tuto končí also vlastne something that učenie o is chybách possibility. samsári. A odtiaľ to ďalej, So it is so those four till here sorry, som the nerozumel, force of odtiaľ to, čo samsara si nasleduje ends. ďalšie, ale And from here onwards is more like self-aware advice. vo všeobecnosti je utrpenie a utrpenie z utrpenia, ako je choroba a ďalšie utrpenia v nižších ríšach. Potom je utrpenie zo zmeny, ktoré sa zdá byť zo začiatku potešením, ale potom sa zmení na utrpenie, pretože je pominuteľné. A potom všetko prestupujúce utrpenie, ktoré je spojené s 5 agregátmi lipnutia, ktoré sú základom či nádobou pre všetky ostatné 2 utrpenia. Takže teraz tu sme spomenuli utrpenia, ktoré sú definíciou pravdy utrpenia, z tých 4 pravd vznešených. Myslím, že všetci z vás viete, že prvé učenie Budhu sú 4 pravdy vznešených. A z týchto pravd vznešených je pravda utrpenia, ktorú Buddha učil. Takže keď Buddha hovoril o pravde utrpenia, tak hovoril o týchto 3 utrpeniach. Čiže utrpenie z utrpenia znamená to, že všetkých 6 ríš podstupuje tieto 3 utrpenia. It means that all the 6 realms are part of the 3 sufferings. Všetko utrpenie 3 ríš sa objavuje prostredníctvom 5 agregátov. Takže nikde sa v samsáre nedá narodiť, či nízko, či vysoko, kde by bolo miesto, ktoré prekračuje prirodzenosť týchto 3 utrpení, povahu týchto 3 utrpení. The nature of the 3 suffering.
So this mainly describes the three suffering. Preto čokoľvek sa zdá byť zdrojom dočasného šťastia, ako je majetok, váš domov, telo, priatelia a spoločníci, je len utrpenie, ktoré sa postupne nafúkuje. Tak to by vás malo znútra odvrátiť. Ako jedlo, ktoré je ponúknuté človeku, ktorému je zle od žalúdka. Či hostina, ktorú dáva popravca tomu, kto bude popravený. Preseknite vašu priputanosť od koreňa. Naproti týmto chybám sa oddajte prostriedkom, ako dosiahnuť prebudenie. Prepačte, že ak to čítam nedobre. Toto učenie som dostal v mladosti a angličtina nie je môj jazyk. Môj hlavný jazyk a tak pre mňa aj toto čítanie je také, ako keby som skladal skúšku z angličtiny. Takže tu. So we will continue. So till here, tu je dôležité pre praktikujúceho, aby prešiel týmto výcvikom mysle. So it's important for a practitioner to go through those mind training. Lebo jedna vec, keď sme vycvičili našu myseľ, because one haven't trained their mind and try to keď sme vycvičili našu myseľ a praktikujeme akúkoľvek prax či rituál, ten bude zahrnutý v tomto nastavení mysle. Prax je ako forma, je to ako dom. A základom toho domu je naša myseľ. Ak sme urobili základy duchovnej cesty so samsárickou, či povedzme svetskou motiváciou a chceme postaviť na tom prax a robiť na tomto základe rituály či akúkoľvek prax, aj keď zvonku to bude vyzerať ako prax, zvonku to bude vyzerať, ako keby sme boli praktikujúci, ale v skutočnosti to bude podľa toho, aké máme zámery. Samotná prax, či už má nejaký fyzický aspekt, tým, že sme štedrí alebo udržujeme disciplínu, máme trpezlivosť, vytrvalosť a tak ďalej. Ak tá myseľ, ten základ, nie je čistá či nastavená pozitívne, tak všetko skončí zle. But if the mind, the foundation is not positive or pure, a tak je dôležité, aby sme mali základ, ktorý mal správnu motiváciu a zámer. A preto sme prešli týmito 4 výcvikmi mysle. To je pre začiatočníka veľmi dôležité. A potom pokračujeme. Ďalej je tam rada. Vo všeobecnosti tieto 4 obyčajné prípravy
sú vo všetkých So then we postupných continue. inštrukciách, So here is more ale like toto je generally dodatok these four ordinary Gampopu, preliminaries are ktorý nemá found pár in all the graduate stupňom instruction, but výcviku this is od the Atíšu, purest compass ktorý sa týka subordinate troch to Atisha's kapacít jednotlivcov. stage of the path of the Myslím, že three-headed toto som individual. spomínal So it's včera known na as začiatku Kyosum Jelamrin. o tých troch jednotlivcoch, o tých troch kapacitách jednotlivcov, o tých troch druhoch I jednotlivcov. mentioned this in the very Takže beginning of the yesterday. tento výcvik The mysle three Ngondra individuals vychádza hlavne od Atíšu a types Gampopu, of ktorý individuals. zjednotil prúdy Kadampy a So the Mahamudry do mind jedno. training of the Ngondro Začal mainly s comes with Gampopu, Atisha pridal merging the Gampopa stream of the Kadampa and Mahamudra into one. praxe od Milarepu, So during the tantrické Kambopa, praxe he k praxiam added Atíšu. the Mahamudra of Od tých Milarepa to čias v tantric Karma Kagiu, enlightened ale doctrine všeobecne teda aj v Kagiu, together with the mind training of je Atisha. výcvik mysle veľmi So dôležitý. since then, in Kamakaju, individually, generally in Kaju, Kto sa chce the mind v training línii is very Kagiu important. venovať tantrickým praxiam, In Kaju vždy sa im hovorí, aby for začali s výcvikom mysle. those who wants to engage with the Vajrayana tantric A to je practices, dôvod, they toto je need dôvod, to, prečo they are používame always tento výcvik mysle. advised to begin Nie with je the to mind tak, že by training. Vajrayana nemala výcvik mysle. So in that way, Je tam výcvik mysle, so this keďže is the reason, buddhizmus sám o sebe je výcvik where mysle. we get the influence of having mind training. Ale ten It's not like Vajrayana doesn't Ale have ten mind training at logický all. pohľad It has, spojený so since the sútrou je viac Buddhism teaching spojený itself s is mind líniou training. Atíšu. But the logical point of view related with the sutra is A more tak keď with the praktikujeme Atisha Ngondro, je lineage. tiež dobré, ak dokážeme So praktikovať in that 37 way, praxi bodhisattvu, where we alebo are 7-bodový practicing výcvik Ngondro mysle is a tak also ďalej. nice Čiže učenia if we spojené can s able výcvikom to mysle. To je practice dobré, 37 practice of ale Bodhisattva hlavne je treba sa or cvičiť 7 point of mind smerom k tomu, aby training sme sa zriekli and svetského so forth života. related with the mind training. So that is okay, but mainly mind training tools Ak belongs in the nebudeme daily life. aplikovať nejaké úsilie ohľadom týchto štyroch, tak celá If you naša do not apply meditácia a your hlavná prax attitude to bude this four, slúžiť len then na to, all your aby meditation on the sme mental posilnili level 8 only serve svetských zámerov. or, Takže ak worldly si concerns. nevybudujeme So that tento základ, oneness tak mind is not naša set up prax with the pure poslúži len intention. posilneniu It samsary. ends up, the practice will ends up to the Koreňom samsaric practice. všetkej darmy je zbavenie sa, zrieknutie sa tohto života, As we teda continue, veci the tohto root of života. all dharma is giving up on this life. Toto je veľmi dôležitý citát, ktorý so, si je treba zapamätať. uh, Koreňom všetkej darmy je zrieknutie sa tohto života. This is the very important quote that we To have sa to netýka remember. len sangy The root of mníšskej, mníchov a all mníšek, dharma is giving up on ale this týka sa life. to všetkých jednotlivých praktikujúcich. So this doesn't apply Čo to to znamená only zrieknúť sa z tohto života? monastic sangha, monk or nuns, but it applies to all individual practitioners. What does it mean as Znamená giving to, že up on musíme this life? očakávať, že tento život je plný So zmien a utrpenia it means that a nie je v ňom one žiadna should dokonalosť, ani of this trvalosť, life ani žiadna stabilita. having changes, suffering. To je niečo, And čoho si then musíme byť there is vedomí. no Všetci praktikujúci si toho musia byť vedomí. perfection, permanent A aesthetic. zrieknúť sa v zmysle, So this is something that we should be aware. All practitioners should be aware of it. musíme nastaviť And našu giving energiu up tak, in the aby sense sme that neboli závislí na svetskom živote. so we have to have Keď the hovoríme zrieknúť sa setup tohto of života, our myslíme tým energy
not to depend svetského života. ourselves Neopierajte sa for the o worldly life. dočasné When we say svetské giving veci. up on this life, it refers Ako to ľudská worldly bytosť life. musíme pokračovať život až do Don't smrti. depend yourself Takže on je the jasné, že sa worldly musíme spoliehať na temporary určité things. potreby, ako je práca. As a living being, you have to continue your life To till death. neznamená, že musíme So žiť you have to zbytok rely nášho on života v lese a accessories meditovať, as ale job. znamená to, že by sme This nemali doesn't mean that you have to live založiť náš like život rest of na your life at the forest to svetskom meditate. živote. It's not like that. Mali by sme sa But it's more like sústrediť one should not na depend your own to, life čo je on the worldly life. trvalé Don't waste it. a stabilné, Focus on čo the je true fact, which is poznanie, more vzdelanie a stable múdrosť. and more lasting. To je Which niečo, čo is nám known to prinesie be pochopenie wisdom, a knowledge, spôsobí, že naša myseľ bude education. múdrejšia. So those are A toto by something mali byť that veci, na ktoré by sme sa mali sústrediť. gain your understanding, and that will create your mind more wiser. Ale So v those dnešných are the dňoch things that we have to žiadni praktikujúci neodsekávajú focus on. svoje putá k tomuto životu. Neodvraciame And myseľ then, preč od túžby. if you can Nezanechali remember, sme priputanosť k these days, príbuzným no Dharma priateľom a practitioners serve the best spoločníkom a with this sluhom. life. We do not turn our mind away from desire. Neodstránili We sme have ani not najmenšiu abandoned túžbu attachment to k relatives, jedlu, friends, oblečeniu associates, a servants. reputácii. We have A not tak naša duchovná prax nie je efektívna relinquished even the a slightest naša desire bytosť je for v rozpore s darmou. clothing and reputation. Those our spiritual practice is not Nepokladáme, and our beings are nezvažujeme, či sa not naše very equal to zatemnenia Dharma. zmenšili, odkedy sme začali praktikovať darmu, So we ale continue. počítame mesiace a roky, miesto toho počítame mesiace a roky, We do ktoré not sme consider praktikovali. whether the affliction Miesto has toho, aby sme skúmali naše vlastné diminished or chyby, skúmame not chyby since druhých. we started practicing Dharma, but count the months Staneme and sa years we have pyšnými aj practiced na each najmenšiu state. kvalitu. Naše Rather than mysle examining our own upadnú pod faults, vplyv examine the faults of osobných others. ziskov, We become rešpektu a rozptýlení. conceited about even the smallest Vedieme things. množstvo Our minds zbytočných fulfill the konverzácií a tree robíme of množstvo zbytočných personal vecí. gain Myslíme si, že to sme drag zintegrovali darmu, negotiations. ktorú There are many praktikujeme so pointless svetom, conversation and things to ale do. nezavršíme We think we have ani jeden z našich negated the cieľov. Dharma we practice Dôvod with je the ten, world, že but sme, do not že sme accomplish zabudli na a pomyteľnosť a single stali sme sa one of our ľahostajnými, aims. lenivými. The reason is that we have Myslím not si, že toto je remembering impermanence, skôr so taká we have rada, become ktorú si musíme sami uvedomiť. complacent. Víťazný Drikungpa, So I think this is more ktorý je známy ako Kyopa Jikten Sumgong, povedal, I will not explain this more. príprava je dokonca hlbšia než hlavná prax. Keď hovorí o prípravnej praxe, tak tým myslí hlavne výcvik mysle. A tak sa zdá, že je oveľa lepšie rozvinúť tieto 4 prípravy v našich bytostiach aspoň trochu, než hovoriť, že sme završili prístup a završenie 4 tried tantry. Seem far better to develop those 4 preliminaries in our beings, even the slightest bit, than 4 say triedy we have tantry completed the approach and our vo completion Vajrayane. of the 4 class of Tantra. Máme 4 triedy jog. So the 4 class of Tantra A to sa vzťahuje k tomu. In Vajrayana, A celá prax Vajrayane začína štádiom rozvoja a štádiom završenia. and that refers to that. And all of the Vajrayana practice starts with the creation state and completion state. A preto je So for pre that, prax toho je treba mať it's veľmi important stabilnú a pozitívnu to základňu, aby have sme to mohli a praktikovať. very Čiže mali by sme mať čistý zámer, positive, pure pozitívny zámer by tam foundation mal to byť start prítomný the creation a na to je výcvik state. mysle veľmi potrebný, nevyhnutný. So for that, Praktikujúc the darmu, pure zatiaľ čo intention
nechávame našu myseľ, dovolujeme našej mysle, aby bola obyčajná, len klame nás samých. V krátkosti, ak nedovolíme, aby povstal nejaký stupeň zrieknutia sa, všetka naša meditácia nebude stať za viac než kopa hovied na horskom úbočí. A tak reflektujme o utrpení samsáry a neistote smrti a zamerajme sa na to, čo je bezprostredné, tak ako len môžeme. Tuto hovoríme o tom, aby sme videli svoj zámer. Náš zámer by mal byť viac spojený so zrieknutím sa. Zrieknutie sa nie je to, že sa fyzicky niečo vzdáme, ale všetci veľkí Mahasiddhovia aj keď neboli mníchmi, ale mali rodinu, boli to domáci hospodári, aj keď mali rodinu a obyčajný životný štýl ako bežná ľudská bytosť, ich myseľ bola v stave zrieknutia sa. To znamená, že oni si už boli vedomi toho, že samsara je dočasná. A oslobodenie je niečo, na čo by sme sa mali skutočne spoliehať. Keď sme si sľúbili, že odteraz, od dneška budeme viesť duchovný život, aj keď fyzicky pracujem, vychovávam rodinu a tak ďalej, budem sa venovať tomu, aby som následoval duchovnú cestu. Ak máme takéto nastavenie mysle, a skutočne sa nenecháme skutočne nebudeme závislí na materialistickom živote, tak nie je lepšieho zrieknutia sa než toto. Mních zmení svoje prostredie. So the monk Nech musel zmeniť svoje prostredie, ale my keď budeme mať toto nastavenie, tak to bude rovnaké ako nich. Ale my, ak by sme aj odišli do lesa, že budeme meditovať, ale nemali by sme zrieknutie sa v našej mysli, tak to nebude duchovná prax. A tak dôležité je mať správne nastavenie. Odkiaľ vychádza toto zrieknutie sa, to vychádza od nastavenia mysle. Takže prvý krok je, treba mať správne nastavenie a druhý krok sú už nejaké vonkajšie veci. Takže pokračujeme. Hovorí sa, že keď začnete praktikovať dharmu, márovia pre vás vytvoria prekážky. Vaša dôvera sa môže zmenšiť. Znakmi toho, že nás posadli márovia, sú tie, že začíname vidieť chyby v našich duchovných priateľoch, v guruovi, vidíme chyby v darme a v praktikujúcich všeobecne. Združujeme sa s obyčajnými ľuďmi, strácame vytrvalosť v našej praxi, užívame si zmyslové potešenia a nemáme žiadnu oddanosť trom klenotom. A tak by sme mali kontemplovať kvality guru a troch klenotov a rozvinúť čisté videnie
ostatných praktikujúcich darmy. Keď vidíme nejakého druhého človeka ako zlého, je to znakom našej nečistej karmy. Nemali by sme sa združovať s obyčajnými ľuďmi a nepočúvať ich slova, ale mali by sme reflektovať na nedostatky zmyslových potešení. Je dôležité že ako človek v našom živote nás neustále niekto sprevádza. Od narodenia nás sprevádza naša matka. A ako starneme, tak máme rôznych priateľov, príbuzných, kolegov z práce a tak ďalej. Keď máme vzťah s partnerkou, s partnerom, tak máme niekoho takto v našom živote. A náš život je vždy s niekým spojený, ale je dôležité mať dobrú energiu. Dobrú energiu od priateľov, ktorí nás obklopujú. V 37 praxiach bodhisattvov sa hovorí, že je dôležité združovať sa s priateľmi, ktorí nás smerujú smerom k cnosti, fyzicky i mentálne. A tí, ktorí prinášajú negatívne spojenie a nepohodu, tí nie sú dobrou spoločnosťou. A takýmto spôsobom je dôležité týmto spôsobom je to dôležité. A tak pokračujme. Všeobecne bez dôvery nepostanú žiadne pozitívne kvality a tak musíme vytvoriť túto dôveru a tá musí predchádzať všetkým praxiam dharmy. Je veľa druhov dôvery, ale presvedčenie a oddanosť ich musí prestupovať všetky podmienky, ktoré vytvárajú dôveru, premýšľanie o prerodzovaní sa s rodom, smrťou, chorobou, prekážkami a takisto čítanie životopisov veľkých majstrov minulosti a príbehy budhových minulých životov. Je treba rozvíjať dôveru. Už mi to vypli. Niektorí ľudia majú zdanlivo veľmi silnú dôveru, keď sú s guruom, ale tá dôvera zmizne, keď sú od neho odlúčení. Niektorí majú silnú dôveru, ale tá pominie, keď prídu prekážky, choroby a tak ďalej. They wanted, or when they are overcome by illness, downs, and so forth. But like it afterwards, lacking firm, heartfelt faith for a single root
guru, a single profound teaching, they set aside one and take up the next. They become infatuated with, reject such behavior, and with stable, imaginable faith, A teda do not odmietnite turn your toto attention jednanie a outside rozvinte úprimnú and please oddanosť choose a some dôveru. practice intentionally instead. A keď sa vo vás Then objaví, when each small keď vo vás quality of zasvitnú Dharma dawns in your prvé being, kvality you will understand the spojené purport s of this darmou, special instruction, this produce pochopíte certainty hĺbku in your tejto Dharma. mimoriadnej inštrukcie. To vytvára In the istotu v Dharma. darme a v tomto At bode this point, you si will remember the pripomeniete kindness of láskavosť Guru vášho and gurua a devotion will naturally prirodzene return. sa vo vás rozvinie Through this, oddanosť. all the qualities Skrz to of the path will sa všetky kvality cesty vo vás objavia spontánne. spontaneously arise. So till here, takže takto sme prešli všetky nedostatky, kapitolu o we nedostatkoch have samsary. go through all the falls of samsara, and so the more important part Najdôležitejšie to tu focus je is sa sústrediť na tú prvú časť, the kde sú earlier tie one, kľúčové body. which we have Tým the key pádom tá points. ďalšia časť So the bude so the pomerne later zrejmá. one is self kind of advice. Nemusím toto vysvetľovať, čo sme teraz čítali, je to skôr taká poznámka, ktorú je dobré I don't mať think na I need to pamäti. explain furthermore on A those things. kľúčové This je is to, more čo som hovoril o utrpeniach like a v note pekle a to tak ďalej. remember. Počas sedenia by sme si mali tieto so rôzne the key point is the utrpenia one is pripomínať mentioned a above cvičiť našu myseľ na with nich. the suffering of hell, and those are the key points where Tak je dôležité, we zatiaľ čo robíme should, výcvik during mysle, the session we have to mind train ourselves on that samozrejme again and again and again. je So it v is pohode important that while we are doing the mind training, dostať veľa rôznych učení. of course, Napríklad, keď ste na it is ústraní, okay keď robíte tento to výcvik receive mysle, many teachings ale už as sme well. izolovaní, a tak nie je For pre example, nás when you are in the retreat, možné doing dostať such učenia, keď už sme na mind ústraní. training, but you are already in isolated. So in a way, there is no possible Ale keď sme v to situácii, receive keď nie teaching sme na when you are in ústraní retreat. a robíme výcvik mysle But while, let's say na in rôznych the miestach, situation where máme you are samozrejme not veľa in retreat, rozptýlení, keď robíme when you are doing mind training túto kontempláciu. in a very places. And of course, there's lots of Je distraction dôležité, during the time when you do, especially keď dostávame contemplative takéto učenia things. výcviku mysle od And it is učiteľa, important ako aj na that, základe komentáru knihy. when you receive such a teaching of mind training Je from the dôležité, aby master, sme as well as based na on the základe book toho or rozvíjali commentary, hlbšie zrieknutie sa. To je to najhlavnejšie. and you have to continue to gain more renunciation A attitude. keď napríklad robíme That is the basic things. ústranie, And či instead of doing those practices, zatiaľ čo robíme to ústranie, zároveň let's say robíme rôzne iné veci you're doing a retreat, let's say a dostávame latest rôzne retreat iné or any type učenia, of wonderful mind training, to nám moc but at the nepomáha. same time doing lots of other Aby sme sa stuff, zriekli, aby sme vytvorili zrieknutie sa v našej mysli. receiving lots of different teachings.
In a way, Takže that také doesn't dostávanie very učení much sa nám help môže stať prekážkou. to renounce your mind. A tak je dôležité So that kind of udržiavať teaching prax. might Je v become poriadku dostať učenia, obstacles for you. ale So it is important výcvik to mysle, ktorý bol maintain našim cieľom, by sme mali one pokračovať, practice. až kým It's okay to receive teachings, nemáme but naozajstný the pocit mind zrieknutia training sa, which you are aim alebo for, you have to znechutenie zo samsáry. continue Dovtedy until musíme naďalej cvičiť našu myseľ ones have the mnohými feeling of spôsobmi. renunciation or discomfort for the samsara. Till then, we have to train our mind in many ways. So it is not A nie je teda dôležité robiť ďalšie rôzne praxe, zatiaľ čo robíme prax Ngondra. Ondro je veľmi základné učenie a je treba sa oddane venovať. Ak môžeme robiť popri tom ešte niečo ďalšie, to je v poriadku. Ale ak nie sme schopní udržať motiváciu na praxi Ngondro, obzvlášť na výcviku mysle, tak nezávisle na tom, koľko sme nazbierali učení, tak to bude len komplikovať veci a komplikovať našu prax. Tak je dôležité pokračovať vo výcviku mysle. Až kým necítime, že chyby samsáry sú pre nás zjavné. A toto je veľmi dôležité. Nezávisle na tom, čo robíme, ak lípneme na samsáre a na svetskom živote a nezávisle na tom, koľko sme dostali učení, to nám nepomôže. Toto si treba pamätať. Je treba vedieť, akú prax, aké učenia nám pomôžu s týmto výcvikom mysle, ak nám pomôžu mať viac súcitu a viac zrieknutia sa, tak to je pre nás nápomocné a vhodné pre náš výcvik mysle spojený s Gondžom. Tuto teda završujeme tieto 4 obvyklé praxe. A budúci týždeň začneme s Ngondžom neobvyklej praxe, to znamená z útočiskom. A tu teda to zakončíme. Ngondro of uncommon practice, starting with the refuge. And we will stop here. Om